Dobrý deň, dámy a pánovia, dneska si zahráme Find Auras. Toto je posledné video v tomto roku, dúfam, že sa vám bude páčiť. Tento rok nejak rýchlo ubehol. No, tak. V minulom dieli som povedal, že dneska skúsim nájsť všetky tieto candy niečo, neviem, jak sa to volá. Takže za to je tiež nejaká aura. No a každá aura sa hodí. Keď sa tak ešte na to pozerám, tak asi som tu nechal pár aurier. Som fakt tak slepý. Však som v tomto videu, neviem či v druhej časti alebo v tretej časti to tu celé prehľadávala, tieto aury som nenašiel. Asi to malo nejaký update. Ale neviem, či náhodou nedali, že teraz akože keď je posledný deň tohto roku, takže či nedali nejaký update. No dobre, pre niektoré aury sa sem ešte vrátim potom. Pretože sa mi teraz nechce skakať po streche. Ej ty, aha, dobre. Nič tam není. Taký. Už máme 7 candy paličiek. Tak dúfam, že ich nájdeme. Jaj! Kam som sa prepadol? Au. Som omylom stlačil špatnú klávicu. No, nevadí. To je tá aura, ktorá je aj na obraze tejto hry. Jejda, čo robím? Toto. Tam sme žiadne nevideli. Tu som ešte nebol. Tak ukáž, aké aury tu nájdeme. Dobre. A spurt aura. Dobre. Nejaké zaujímavé aury sú tu. Kurs user aura. To je síce pekné, že som našiel tieto aury, ale potrebujem inakšie. Aha. Akože som ho skoro preskočil a je len kaman, teda uncommon. Nemyslia vážne. Dobre, tak to vezmem. Povedal som, že ten event budem hľadať, ale keď už sú tu takéto aury, no dobre no. Tak aspoň jednu sme ešte tu našli, také dobré aury tu boli, tak som ich chcel zobrať. Tak prečo si ich už nezoberiem, keď mi ich ponúkajú? Nemám pravdu? Asi nemám. Aha, to tu takto za kaktusom. Fire and Ice aura.
Jaj. Len pred chvíľou som sa zobudila, to už tak veľa hodín prešlo. Som vstával niekedy ráno, ale tak rýchlo to prešlo, že už sú 3 hodiny večer. V tejto rieke sa skrývalo veľa tajomstiev, si môžete všimnúť, že čo bolo natočené tento rok, tak... Počkaj, čo? Ináč, ale dobre. Vidíte to, čo ja? A vidíte toto? To tu je tiež nové, myslím. Myslím, že to je nejaká nová aura. Pretože si ju ja fakt, že nepamätám. Pur Toxic Key Aura. To je veľká aura. Teda dobrá aura. No. No. Kde by som sa tak ešte pozrel? Po nejakých tých... Idem do Kolozeum. Nie je tu nejaká Candy Cane. V tomto Koloseum som bol v prvej časti. No, nenky, skoro som spadol. Jejda! Ja som fakt... Som na to až taký blbý. No, vezmem ešte to... Tak nevezmem. Ale... Počkať, vy ste ešte nedali like a odber, tak ho rýchlo dajte. Tu. A tam vzadu. Ešte niečo je. Už mám 190 aurier. Sice to tam ukazuje 188, len exkluzívne to neráta. A do toho máme už za to aj veľa achievementov. Dokonca mám aj krazaj achievement. Ja sa na ten event asi vykašlem. Proste pôjdem ďalej. Ak je nejakú Candy Cane nájdem, tak si ju proste vezmem, hej? Ale inač. Nie nič pod mostom. Počkať. Táto hra miluje mať secrety.
Takže, čo to také je? V tejto hre sú milión kisík. To fakt? To bola pasca. No, nevadí. Ináč myslím, že keď som tu bol... Tuto niečo není? Není tam nič. Neviem, ale myslím si, že by bolo dobré, kebyže tuto na tejto hore... Čo? Také drahé? Shadow Aura. Stardust Aura. Nejsem si istý, ale myslím, že už jednu Stardust Aura. Void Aura. Mytická zase nejaká. No, ešte konečne nejaké dobré miesto, na ktorom sa dobre hľadá, len máme na preskúmanie už len minútu. OK. Possessed Aura. Ešte preskúmame toto mesto. Ináč, pokiaľ viete, kde je Wind Aura, napíšte mi do komentáru. Pretože zatiaľ mi nikto nič nenapísal. A už mám povolené komentáre, takže kľudne napíšte. No a to by bolo na dnešok všetko. Čakajte. Rýchlo. No a ja sa s vami lúčim v tejto tu aure. Čus.